Po horúcom víkende sme sa opäť stretli pri obrazovkách na Rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa stretol s vysokým funkcionárom State Departmentu Matthewom Palmerom. V rozhovore sa zhodli v tom, že poplatky za srbský tovar sú prekážkou v dialógu Belehradu a Prištiny. Po stretnutí srbský prezident informoval amerického spolubesedníka o nesprávnom tlmočení, že by Srbsko tieto poplatky zneužívalo ako výhovorku na prerušenie dialógu s Prištinou. Tiež zhodnotil, že dialóg bol otvorený a spresnil, že rokovali aj o spoločnom vynaložení úsilia o zachovanie mieru a stability v regióne. Dotkli sa aj ekonomických tém. Ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Mihajlovičová rokovala v Belehrade s tureckým veľvyslancom Tanžom Bilgičom o spolupráci dvoch krajín na infraštruktúrnych projektoch, predovšetkým o výstavbe diaľnice Belehrad-Sarajevo. Turecký veľvyslanec zdôraznil, že jeho krajina maximálne podporí realizáciu spoločných infraštruktúrnych projektov. Plánujeme ukončenie úseku cesty od Sriemskej Rače do Kuzmína už tohto leta, počiarkla Mihajlovičová. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič prijal študentov 4. ročníka Fakulty technických vied v Novom Sade, ktorí obsadili vo Francúzsku na medzinárodnej súťaži Eurobot prvé miesto. Podľa Mirovičových slov študenti svojim úspechom potvrdili, že sa na Novosadskej univerzite dosahujú vedomosti uznávané aj v európskych rámcoch. Filozofická fakulta Univerzity v Novom Sade vypísala súbeh na zápis študentov do prvého ročníka základných akademických a master štúdií. Do prvého ročníka študijnej skupiny Slovenský jazyk a literatúra je určených 5 miest financovaných z rozpočtu a 5 miest pre samoplatcov. Termín podávania prihlášok je 24. až 26. jún, prijímacie skúšky budú 1. júla o 9. hodine a zápis študentov sa bude konať 10. až 17. júla. Do prvého ročníka master štúdií sú určené 4 miesta pre rozpočtových študentov a 6 miest pre samoplatcov. V sobotu popoludne v Janošíku sa konalo 48. stretnutie pod Lipami. Toto podujatie už tradične zoskupuje autorov, ktorí svoje literárne a výtvarné príspevky uverejňujú v rubrike Rozlety časopisu pre mládež Vzlet. Podiatie sa konalo pod rozkošatenými lipami evanjelickej fary v Janošíku. Zorganizovali ho zamestnanci časopisu Vzlet a novinovo-vydavateľské ustanovizne Hlas ľudu v spolupráci s evanjelickým cirkevným zborom v Janošíku, tamojšou základnou školou a združením žien Janošíčanka. Podiatie finančne podporil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Prečo práve Vianošik? Teda, tak ako som povedala aj v príhovore, podnetilo ma na to hlavne minuloročné rozhodnutie Komisie pre výtvarnú tvorbu, ktorá udelila cenu Rozletov Vinonie Tutkovej z Janošíka. A teda to bolo takým potvrdením pre mňa, že aj v takýchto malých dedinách sú talentované deti, no ako som aj už povedala, treba iba ich zviditeľniť, treba prísť vlastne najprv po ne, potom ich zviditeľniť a nejakým spôsobom ich pomáhať na tej ceste. A to je vlastne aj našim zámerom, aby sme zviditeľňovali mladé talenty. Svoju pôvodnú tvorbu čítali iba 4 rozletovci a zhruba 11 teda autorov prispievalo od septembra minulého roku do júna tohto roku. Cenu za najlepší literárny príspevok vo Vzlete získala študentka slovenského jazyka a literatúry Jana Domoniová z Kisáča. Je to nádejná poetka, ktorá svojou tvorbou púta na seba pozornosť už niekoľko rokov. Dopracovala sa k zomknutým a vyhraneným veršom, v ktorých dokáže obyčajné a každodenné veci pretaviť do hlbokého subjektívneho emocionálneho zážitku, pričom sa vyhýba frázam a patetickosti. Napriek zdanlivej jednoduchosti zaodieva svoje verše do istej skrytej tajomnosti takým spôsobom, ktorý smeruje k irónii a metaforickosti. Cena za najlepší výtvarný príspevok sa dostala do rúk základoškoláčky Lidie Čemanovej z Kisáča. Komisiu tiež inšpirovali aj fotografie, ale predsa sa rozhodla oceniť autorku, ktorá kreslila a maľovala. Čiže mienime, že predsa tie tradičné techniky sú ťažšie pre realizáciu tvorby. Takže tohtoročnou laureátkou sa stala žiačka, osmačka základnej školy Ľudovita Štúra z Kisáča, Lidia Čemanová, ktorá naozaj majstrovsky
aj maljuje, aj kresli, teda ako figuri, tak aj zvieratka a tomu podobne. 48. stretnutie pod Lipami sa skončilo udelením priliehavých darčekov účastníkom programu a ďakovných listín podporovateľom podujatia. Včera večer bolo v divadelnej sále horúco. Skončil sa 26. ročník festivalu 3x D a už vieme, kto sa stal víťazom. Na festivale, ktorý trval od piatku, sa predstavilo 10 súťažných a aj 4 hostujúce predstavenia. Porotu tvorili režisér Miroslav Benka, učiteľka Lídia Gedeľovská a bábko herečka Milinka Chrťanová. A organizačne sa pod toto podujatie podpísala Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka a obec Stará Pazova, a to všetko s podporou Ústavu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. V rámci sprievodných podujatí sa prítomným predstavilo Slovenské vydavateľské centrum so svojou vlaňajšou knižnou tvorbou pre deti a okrem riaditeľa vydavateľstva Vladimíra Valentíka sa prihovoril aj mladý a talentovaný autor Miroslav Gašpar. O 17. hodine sa vyhlasovali výsledky vo viacerých kategóriách. Presný zoznam nájdete napríklad na stránke Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. A čo sa týka troch hlavných cien, bronzovú plaketu, teda tretie miesto, získalo predstavenie Mušky z gumipušky z Erdevíka. Strieborná plaketa patrí predstaveniu Rozmarín z Vojlovice. A zlatú plaketu za najlepšie predstavenie získala hra Traja z Havranelí bratia v prevedení hercov VHV z Bárskeho Petrovca pod vedením režisérky Svetlany Gaškovej. Som aj prekvapená, aj trošku zmetená, aj šťastná, aj strašne veľa emócií cítim. Fakt, normálne sa trasím. Veľmi som šťastná aj za tie deti, lebo sme naozaj veľmi veľa sme pracovali. Toto je nový súbor, oni, väčšina z nich, teda naozaj všetci, okrem jedného, sú debutanti. Takže naozaj som prešťastná. Vyštudovala som divadelnú réžiu a dramaturgiu na Fakulte dramatických umení Akadémie umení v Banskej Bystrici. A vlastne, no je to strašne super fakulta, ktorá mi naozaj veľa toho dala. A môžem povedať, že to bolo asi najlepšie rozhodnutie, ktoré som mohla urobiť, odísť tam a naučiť sa vlastne tomuto remeslu. Celý týždeň slnečno, tak aj zajtra čaká nás jasný deň bez oblakov a aj horúci, denné teploty od 20 do 31 stupňov, mierny vietor z východu. V horúčavách nezabúdajme na pitný režim, na dnes je to od nás všetko. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.